No než sa dostaneme ešte ďalej, zabrdnem do jednej veci, ktorá ma vždy zaujme, keď sledujem správy z triatlonu. A ak sa pláva, povedzme, v moriach, ja si vravím, vy ste v tých neoprénoch, to môže pôsobiť... Áno. Tak to môže pôsobiť veľmi vábivo pre niektoré dravé ryby. Nie sú triatlonisti aj tak trošku bojazliví, že niektorí povedia, dobre, ja plávam iba v jazere alebo v rieke, ja do mora nejdem. Takých nepoznáš? Poznám a veľký, veľký účinok má na to Lexaurin. Takže strašne veľa... Ale akože bez randy, bez randy. Strašne veľa triatlonistov, hlavne tých hobby triatlonistov, ten Lexaurin používa pred štartom, takže to možno toho triatlonistu troška ukludní. Ale ja vždy hovorím, že keď sa dozviem, že sú tam nejaké ryby, alebo nedaj Bože žralci, alebo niečo také, tak treba rýchlejšie plávať. Rýchlejšie sa z tej vody dostať. Je to vyriešené, je to vyriešené. Dobre, my sme si už ale poviem no, takú pikočku, no, ak môžem. No. Teraz mám onedlho v ďalekej Amerike jeden pretek a plávame v oceáne, kde sú reálne žraloci. Reálne sú tam. A sme sa teda pýtali, alebo proste otázky znejú, že ako je možné, že tam plávame, že proste, či sú tam nejaké síta natiahnuté alebo niečo. A tí organizátori, že ne, že oni sú hlboko, že je to OK, že oni sú... Oni nepôjdu tam, kde sú plavci, oni sú tí žraloci hlboko. Že ich tí plavci ako nezaujímajú, áno? Hej, no tak pevne verím, to teda, že sa takto stretneme. Takéto vysvetlenie vám stačilo. No, za rok. Takže tak.